Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level menom Strážny pes. Vlci sú rovnako dobrí strážci ako psi. Ciele Vidiečania musia dokončiť vežu. Vidiečania sú zabratí do práce. Netušia nič o ogroch. Si príliš ďaleko na druhej strane rieky, aby si ich mohol varovať. Pover touto úlohou svoje zieratko. Využi udalosť zrodenie, aby mohlo tvoje zieratko číhať na nepriateľov a varovalo vidiečanov. Udalosť zrodenia nastane pri objavení sa zieratka na mape, to znamená hneď v prvom snímku. Tu definujeme na 5. riadku funkciu pri zrodení a tá funkcia obsahuje v sebe cyklus Valtru. Na riadku 8 si zvieratko nájde najbližšieho nepriateľa, uloží toho nepriateľa do premenej enemy. A ak ten nepriateľ existuje, tak zvieratko varuje vidiečanov. Takže zvieratko povie napríklad text skryte sa a na riadku 14 pomocou metódy on priradíme udalosti zrodenia funkciu pri zrodení. Takže sa vyvolá táto funkcia, ktorá sa bude potom vykonávať vďaka cyklu Valtru opakovanie. Vidiečania sa skryli a ogrovia ich nehľadajú v domoch. Pekný psík. Good combat. V tejto lekcii sme si zopakovali prácu s udalosťou zrodenie.